Orezávačom máme nakratenú penu. Trošku frkneme, trošku pod peny a prichytíme a bude to fajne. Tak, ako vidíte, tak máme už hotovú akustickú stenu. Je vlastne uložená na tom rošte, medzi ktorými boli jednotlivé panely. Stenu som tam naskrutkoval, potom som ju obrámoval týmito obľúbovanými fošňami, aby to vyznelo, aby to bolo také, aby to vyzeralo ako taký rám okolo, plus funkčná ako nejaká polička na vitamíniky. Ale som tu osadil zástrčky s USBčkami, na nejakú nabíjačku, prípadne na takéto menšie lampičky. Tento roh ešte musím zasilikonovať, tam mi to puklo, lebo respektíve teda zaakrylovať, mi to tam puklo, keď som to tam osadzal. Čo sa týka akustiky, je to úplná pecka, už je takto, keď si k tomu sadnem, tak